Takže zvuk nám tiež beží. Takže milí diváci, vítajte u tohto videjka, ktoré sa týka samca a samice Kiwi Maloplodej. Je presne po odkvite a tým pádom sa môžeme pustiť aj do samca. Vlastne o čo nám ide? Do samice nám ide o to, aby sme vlastne presvetlili, dopriali slnko plodom budúcim, ktoré už rastú, a vlastne pripravili ten krík na budúci rok, aby znova kvitol. U samca je to len čisto o kvete. Tam môžeme byť radikálnejší, môžeme tomu viac zobrať a chceme vlastne podporiť len do budúcna, aby ďalší rok boli kvety. Takže poďme sa na to pozrieť. Podstatné je si uvedomiť, kde rastú plody. Plody rastú na jednoročných výhonkoch, ktoré idú z dvojročného dreva a z viacročného. Takže tu vidieť už budúce plody. A oni vyrastajú na tohtoročných malých výhonkoch, ktoré idú vlastne zo staršieho dreva. Vidíte, tu je vlastne to minuloročné drevo. Toto vlastne vzniklo minulý rok. Bolo to tu zastrihnuté, respektíve tu to skončilo. Z toho vyrastli tieto malinké plodíky, teda kvety a plody. A tie vlastne ten minuloročný výhon, ročný, vlastne ide zo staršieho dreva. Takže takto to funguje. Z dvojročného dreva vychádza jednoročné a na tom jednoročnom sú výhonky, ktoré kvetnú a po prípade teda, keď je to samica, tak plody. Takže to si treba uvedomiť a týmto smerom vlastne i sa snažiť vlastne výchovu robiť. Takže ide tu tento dlhý výhon a ten ide zo staršieho dreva, z dvojročného. Tak si ho zakrátim na nejakých 8 očiek. 2, 4, 6, 8. Tak. A on sa ešte rozvetví a zase ho v lete, niekedy za mesiac, zase tieto ďalšie výhonky skrátim už len tak na 2, 3. A ide o to, že vlastne tu my budúci rok, keďže toto bude už na budúci rok, tak ako ste videli vedľa, zatmavené, proste už to bude jednoročné drevo, ktoré vlastne vychádza z dvojročného. Tak tu by vlastne mali výjsť také tie výhonky, ktoré ste videli, kde mali výjsť tie mladé vetvičky, na ktorých už budú kvety, po prípade ovocie, keď je to samica. Takže v tomto duchu vlastne si režeme tento strom, krík, že vlastne si pokúšame založiť tak, aby sme vlastne urobili to svetlo, keď nám to svetlo vo vnútri. A keď je to moc husté, tak prosto zoberieme úplne celé takto. A troška to vidíte, presvetlíme radikálne, keď je to samec hlavne. Tu potrebujeme si troška urobiť uličku, takže si to zastrihneme, aby nám to nešlo do uličky. A vlastne úplne tieto územie tiež nepotrebujeme, lebo to aj tak by zbytočne vlhkosť a pliesne a takéto veci urobili sa. Takže vlastne troška si to vyzdvihneme, nech máme aspoň toho pol metra vo vzduchu, tie rastlinky. Asi do chodníka, tu sa ešte rátam s tým, že sa to bude rozvetovať, tak troška viac uberem. A vlastne podporujem, je to zase zo staršieho dreva, tak tu by mali na budúci rok vyrásť nové výhonky, z ktorých budú vlastne kvety. A zase troška, nech je tam svetla, toto vypadá, že to je ženská časť osadenstva, keďže tam dole sú plody. A je to z tejto rastliny. Takže pozakracujem a nechám. A potrebujem aj svetlo. Plody sú teda na druhej strane, takže tam si to potom upravím tak, aby bolo aj svetlo. A vlastne to sa týka celej rastliny ženskej, že aj pánskej. Ide o svetlo, takže aby vlastne z vrchu dovnútra. A keď máte mužskú časť populácie, tak vlastne tu robíme tak, aby nezastienila tú ženskú, hej, aby vlastne svietilo na tie plody. Že nám musí prekvitať. Tu vidím, nemá to plody, takže si to dám celé preč, nech toto zbytočne nezahusťuje. Tohto roku počasie nám zmrazilo, vypadalo, že bude hodne kvetov, ale bohužiaľ prišli mrazy, takže asi polka minimálne kvetov vymrzla, čo je škoda. Ale to je hold život z kiwi. Predsa len je to trocha
teplomilnejšia rastlinka. Tu je, musíte rátať s tým prechod pre živých, ľudí, auta a tak ďalej. Takže zakrátiť. To isté už som spravil tu. Zasnuté preč, samozrejme, ak uvidíte, to tam je zbytočné držať. Toto stačí niekde tu. Mohlo to ostať takto, to bolo super, ale čo už. Tak toto. Tiež je celkom, tam je báza, takže tiež sem niekde to zastrihneme. Takže milí diváci, ukázali sme si strih samca aj samice teraz v lete. On v princípe je plus minus rovnaký, lebo tie kvety, či už samice alebo samca rastú na jednoročných výhonkoch, na tých nových, ktoré idú zo staršieho dreva, aj z dvojročného. Takže princíp je rovnaký, len líši sa to o tom, že vlastne o presvetlení. Takže u samca nám ide o to, aby sme vlastne ho udržali vo vitalite a po ďalšie roky, aby boli kvety. A hlavne, aby nezastenil samicu, takže kľudne radikálnejší rez. A u samice je to vlastne podporiť plody na budúce roky. Takže zakracujeme hlavne jednoročné výhony, ktoré idú z viacročného dreva, dvojročného a trojročného. A pracujeme jemnejšie vlastne, aby sme neprišli o úrodu. Takže milí diváci, ak sa vám toto videjko páčilo, tak samozrejme vám môžete podporiť formou lajkov, komentárov, odber videa, odber teda kanálu alebo videa, alebo zdieľanie videa, rozumieme sa. Takže majte krásne dni a čaute.